Akčný deň bol súčasťou projektu Zelená škola každý deň pre budúcnosť, v ktorom sa ocitla naša škola ako jedna z 10 inšpiratívnych škôl na Slovensku. Lebo sa snažíme o také environmentálne vzdelávanie, snažíme sa, aby to naše školské kurikulum bolo čo najväčšie s tým environmentálnym, čo najviac prepojené. Aby deti mali cit pre prírodu, aby boli láskaví k prírode, aby sa zamýšľali nad tým, čo je ekostopa. A v tomto, vlastne v tom hesle, ako znížiť našu ekostopu, aj prebiehal tento akčný deň. Zapojila sa vlastne celá škola a bol to ako keby taký akčný týždeň. Deň sme začali v 3. S sadením, čiže doniesli sme si nejaké bylinky, ktoré deti potom presádzali. Mali sme tam aj papričku a rajčinky. A vlastne cieľom bolo to, aby sme si zasadili tieto rastlinky spolu, aby si ich potom deti mohli zobrať domov, pestovať ich na svojich balkónoch. A vlastne sme si to tak povedali, že tie potraviny, keď sa dovážajú zďaleka, tak vzniká veľká ekostopa, pretože tam vplýva doprava a rôzne aj teda pesticídy sa na to používajú, že keď si to deti zasadia doma, keď pestujeme teda zbierame tieto veci na záhradke, tak tá ekostopa sa znižuje. Zasadil som si hrášok a už mi vyrástol a pôjdem si ho zasadiť do záhrady. Tie aktivity prebiehali po celý týždeň. Deviatáci nám napríklad vyrábali podvodné také ďalekohľady, ktorými deti potom skúmali ten vodný svet. Okrem sadenia, ktoré prebiehalo v ten deň, tak boli ešte rovesnícke vzdelávania po triedách, kedy starší boli vysvetľovať deťom ekostopu, štvrtáci nahrávali pieseň. Potom sme sa vlastne presunuli celý prvý stupeň na lúku, kde sme mali pripravené rôzne aktivity. Jednou z nich bolo napríklad sledovanie ekosystémov v takých kruhoch. Deti mali pozorovať, čo všetko nájdu živé vo vode, na lúke a v lese. A vlastne hľadali, že aké zvieratka, aké rastlinky sa tam nachádzajú. Potom sme mali jednu maminku, ktorá k nám prišla a rozprávala deťom o bylinkách, čiže znova, aké bylinky nájdeme u nás, ako ich môžeme využívať. Zbierali sme a hľadali sme potom tieto bylinky na tej lúke. Mali tam deti aj ochutnávku týchto byliniek, čiže mohli si aj vyskúšať, ako chutia. Ďalšou aktivitou bola potom spoločná mandala. Deti zbierali rôzne prírodniny, každá skupinka si nazbierala kamienky, kvietky, listy, paličky a na takej spoločnej plachte sme potom tvorili mandalu, že vždy prišla jedna trieda, vytvorila kúsok a potom vlastne ďalšie triedy dotvárali tento obraz. Je dôležité, aby deti si zažili takéto aktivity, pretože tým zážitkom si to potom lepšie pamätajú, viac ich to zaujíma a vlastne sme tam zapojili aj to rovesnícke vzdelávanie, že aby sa tí mladší učili od starších, aby si to zase tí starší možno natrénovali, aké to je predávať tie svoje skúsenosti zase niekomu inému. Ten deň bol úžasný, nabil nás energiou. Okrem bádania, objavovania, deti zažili krásny deň v prírode, videli mloka, videli iné živočichy, vtákov, učili sa počúvať tú prírodu, cítiť, dýchať, vytvárali mandalu, poukázali aj na také, že či je správne trhať kvietky do mandaly. Čiže ďalšie diskusie okolo vznikali. Prišli naše maminky s mladšími deťmi a tie takisto sa zapájali do aktivít. Mnohé deti, keďže dochádzajú do našej školy, tak zistili, aká krásna príroda je v okolí mesta Nová Dubnica a vytvárajú si takto isto vzťah. Nielen medzi sebou sa prehlbujú tie vzťahy. Hrali sme aj rôzne hry na lúke, ale aj ten vzťah a cit k prírode, k živému všetkému okolo nás.